Zaujíma ťa, aký som dostal najvyšší tringelt ako čašník v Amerike? Ktorú známu osobnosť som obsluhoval? A koľko sa dá zarobiť na tipsoch v USA? V tom prípade pozeraj toto video až do konca. A ak ma ešte stále nesleduješ, daj mi like, odber a zvonček. Nech ti neújdu ďalšie zaujímavé videá zo sveta v zahraničí. Ak sa pýtaš, ako som sa dostal do Ameriky, bolo to cez program Work and Travel, o ktorom určite urobím samostatné video. Pre tých, čo to nepoznajú, tak v skratke. Je to program pre vysokoškolákov, kde ideš na leto pracovať do USA a popri tom spoznávaš krajinu. Ja som skončil v Sun Valley v štáte Idaho. Malé horské mestečko, luxusný rezort, veľa bohatých Američanov, celebrity a turisti. A presne tam sa začína tento príbeh. Keď som tam prišiel, tak som nezačínal ako čašník. Žiadne vitaj, tu máš stolíky, nič také. Aj keď som mal vyštudovanú hotelovú akadémiu, za sebou kopec skúseností zo zahraničia a robil som čašníka už predtým. Aj tak som začínal ako baser. A ak teraz rozmýšľaš, čo to vlastne je, tak úplne jednoducho. Robíš všetko. Všetko, čo treba, aby reštaurácia vôbec fungovala. Upratuješ stoly, odnášaš taniere, dolievaš vodu a chystáš stoly pre ďalších hostí. Proste beháš celý deň hore-dole. V podstate si pravá ruka čašníka. Keď nestíhaš ty, nestíha on. A keď nestíha on, tak je to prúser. Zo začiatku som robil úplne všetko. Rýchlo, potichu, bez reči. Neriešiš, či sa ti chce alebo nechce. Proste ideš. Áno, je to práca, ktorou by si sa nechválil. Ale ja som to nikdy nebral tak, že toto je moje maximum. Aktívne som sa zaujímal o zloženie jedál, nebal sa robiť vinný servis a komunikovať s hostiami. Netrvalo dlho, kým si to manažér reštaurácie všimol. A ja som dostal možnosť pracovať ako čašník v hlavnej reštaurácii v jednom z top rezortov v Amerike. Ale povedzme si úprimne, to sa ti pri Work and Travel v USA nestáva často. Väčšina čašníkov sú buď ľudia, ktorí sa na to isté miesto vracajú každý rok a presne vedia, ako to tam chodí, alebo domáci Američania. Lebo čašník v USA nie je len obyčajná robota. Je to lukratívna pozícia s fakt dobrými tringeltami. O to viac som si vážil, že som sa tam dostal. A o to viac som vedel, že ten začiatok ako baser mal zmysel, keďže som presne vedel, ako tieto práce na seba nadväzujú, aby všetko fungovalo tak, ako má. Ešte predtým, ako ti prezradím, aký najväčší tringelt som dostal ako čašník v Amerike, poďme si vysvetliť, ako tu celý systém tringeltov funguje a na aké pozície sa v hoteli môžeš dostať. Najčastejšie začneš ako baser. To je pomoc čašníkom. Upratuješ stoly, nosíš taniere, dolievaš vodu, chystáš nové stoly pre nových hostí. Veľa behania, málo slávy, ale naučíš sa systém a tempo. Potom je tu food runner. Ten nosí jedlo z kuchyne rovno na stoly. Musíš byť rýchly, vedieť, čo kam ide a nemýliť sa. Väčšinou si tipsy delíš čašníkmi alebo dostávaš percentá. Ďalšia pozícia je hostess alebo hosteska. Tí majú prvý kontakt s hostiami. Vítajú ich, usádzajú, riešia rezervácie. Nie je to fyzická robota, ale o tom, ako komunikuješ a pôsobíš. No a potom je tu čašník, tzv. Server. To je už top pozícia pre veľa ľudí. Staráš sa o hosti od začiatku do konca. Dovolím si povedať, že 80% tvojej náplne práce je samostatná komunikácia s hostiami. Avšak máš najväčšiu zodpovednosť. Akoľvek chyba, či už tvoja alebo iného člena tímu, je na tvojich pleciach. Preto je dôležité, aby si dokázal manažovať foodrunnerov, baserov a úzko spolupracovať aj s hosteskami a kuchyňou. Od tohto všetkého závisí, ako budú hostia spokojní a to sa odráža aj na výške tipsov. Ak máš skúsenosti, vek a povolanie, môžeš robiť aj bartendera. To je kapitola sama o sebe. Dobré tringelty, ale veľká zodpovednosť. Každá pozícia má iný systém tipov. Niekde si ich všetci delia, niekde máš svoje vlastné. Niekde musíš dať percenta baserom a foodrunnerom. Záleží to od podniku. A teraz úplne kľúčová vec. Ako fungujú tringelty v Amerike pre čašníka? Tringelty, alebo inak povedané tipsy, sú v Amerike tvoja výplata. Hodinová mzda je často smiešna, ale tringelty ťa vedia vystreliť úplne inde. Štandard je niekde medzi 15 až 25% z účtu. V lepších hoteloch a rezortoch kľudne aj viac.
Keď si príjemný, rýchly, pamätáš si detaily a fakt sa snažíš, ľudia to ocenia a neboja sa to ukázať na tipsoch. A teraz sa dostávame k momentu, na ktorý nikdy nezabudnem. Bol to úplne normálny pracovný deň. Žiadny sviatok, žiadna extra akcia. Luxusný podnik, plná reštaurácia, nič výnimočné. Aspoň na prvý pohľad. Avšak už pri čašníckom meetingu sme boli upozornení, že dneska nás čaká veľmi dôležitá návšteva. Navštíviť sa nás chystal americký podnikateľ, miliardár a magnát v oblasti hazardu a hotelierstva. Známy najmä tým, že zásadne ovplyvnil moderné kasína a rezorty v Las Vegas. Asi som mal šťastie na lukratívnych hostí, pretože tento stôl bol znovu môj. Venoval som im maximálnu pozornosť. Small talky, odporúčania, úsmev, všetko, čo k tomu patrí. Musím priznať, že tento stôl mi dal naozaj zabrať. Bola to náročná klientela a nebol tam priestor na žiadne chyby. Celý večer sa niesol v napätí, či som všetko spravil správne a či boli s večerom spokojní. Až úplne na konci sa to zrazu celé zlomilo a atmosféra sa uvoľnila. Zrazu ich začalo zaujímať, odkiaľ som, čo ma priviedlo do Ameriky. Začali hádať krajinu, smiali sa a tipovali. A úplne vážne mi povedali: ty musíš byť určite Švéd. Tvrdili, že im môj akcent bol hneď podozrivý. Tak sa s nimi lúčim, ešte padne pár úsmevov, krátky vtip na záver a odchádzam od stola s dobrým pocitom. Hovorím si: OK, zvládnuté, profesionálne, príjemne, všetko dopadlo tak, ako malo. Nič výnimočné som nečakal, bol som spokojný, že večer je uzavretý. Zoberiem bloček a automaticky sa pozriem dole. A v tom momente mi zamrzol úsmev. Musel som sa pozrieť ešte raz, či sa mi to naozaj nesníva. $500, Tringelt. Normálne som tam chvíľu stál a neveril vlastným očiam. Dovtedy je najväčší Tringelt, aký som kedy ako čašník v USA dostal. A presne v tom momente mi to celé došlo. Že nestačí byť len dokonalý, tichý a profesionálny. Že je dôležité byť aj sám sebou. Nebáť sa posrandovať s hostami, keď je na to správna chvíľa. Prečítať situáciu a uvoľniť atmosféru. A hlavne pochopil som, že to, čo som doteraz bral ako nevýhodu, moju angličtinu, môj akcent, je v skutočnosti moja výhoda. Toto je príbeh, ako som za jeden stôl v Amerike zarobil $500. Ak sa ti toto video páčilo a chcel by si počuť viac príbehov z Ameriky, daj mi like, odber a napíš do komentára, aký bol tvoj najväčší Tringelt, ktorý si dostal.